No tak Ivana, zdvihni to. Áno? Ahoj. Ahoj Sandra, čo potrebuješ? Čo to robíš? Nič. Sandra, pýtal som sa to, čo to robíš. Môžeš ma takto držať a môžeš ešte silnejšie. Neprešla. Ja nie som z porcelánu, aby mi to oblížilo a mimochodom ja sa ťa nebojím, duša. Vieš, rozmýšľala som nad nami a chcela som ti povedať, že niečo nás veľmi spája. A tak to sotva, Sandra. Ale prosím ťa, veď pochybuj o tom, koľko chceš. Ja viem, že to tak cítiš aj ty a cítim to aj ja. Je to niečo, čo sa nedá logicky popísať a je to veľmi fyzické. Nie. Dušan, život nám hádzal polená pod nohy. Ale my dvaja sme sa nevzdali. My sme sa postavili. Chápeš? A táto cesta nás spojila spolu. Dušan, to, čo sa medzi nami stalo, to... Dušan. A čo chceš, Sandra? Chcem ti len dokázať, že patríme k sebe, rozumieš? Pán doktor? Áno? Pardon, ja som... Čo sa deje? Prípad. Tony, čo máme? Silvia Postranská, 24 rokov. Odi! Bolo v kostole. Partner sa obával otrasu mozgu. Má tržnú ránu na čele. Nie je nejako príšporu na obrad, tak ráno! To bol skúšobný obrad, zamotala sa mi hlava a odpadla som. Ukážte sa mi. Niečo vás bolí? Hlava, trochu. Pán doktor, čo je s ňou? Čo je s mojou manželkou? Prepačte, ale pokiaľ obrad ešte neprebehol, ja vám nemôžem podať nejaké informácie. Voláte sa? Baránsky David. Prosím vás, postarajte sa o ňu, pre mňa všetkým. Silvika, počuješ? Si pre mňa celý môj svet. Dobre, upokojíme sa. Beata. Zoberieme slečnu na CT a prosím vás, zistite mi, či je voľná nejaká izba. Musíme si ju tu nechať na pozorovať. Pozorovanie, my sa máme dnes brať. Ja to vidím. Bože, on sa musí vrátiť. Pán Baránsky. Ja vidím, že vám na vašej snúbenici záleží a prosím vás, aby ste ho nestresovali vašim krikom. Sľubujem vám, že urobím všetko, čo budem vedieť. Ďakujem, pán doktor. Bude v poriadku, samo. Bude. Dúfam, že hej, kamoš. Ježiš, ona pre mňa je všetkým, rozumieš? Ona znamená pre mňa celý môj svet. Dobre, poďte sa, poď, bude to v pohode, bude to v pohode.